Tesne pred Veľkou nocou mám šťastie, že vám môžem ešte ponúknuť nádhernú súpravu. Jedna, táto nádherná, black and white, už aj preto, že ja som orientovaný black and white, tak aj kobalt do modra sú dve úžasné súpravy a ja mám česť tu predstaviť tieto veci ako úžasné výrobky značky Cepter, ktoré vám určite pri veľkonočnom stole spravia radosť a všetci, ktorí budú mať príležitosť si dať kávičku alebo, ja neviem, zákusky alebo hocičo z tých dobrôt veľkonočných, tak môžem vám len zaželať ešte raz veselú Veľkú noc, krásnym ženám veľa vody a mládencov nech vyšíbajú dievčatá tak, ako treba.